ecco che di. Ako kedy, no, niekedy, hej, niekedy nie. Skôr mi veľmi veľa ľudí pribylo na Instagram, za čo som rada. A snažím sa teraz akože byť tam viac aktivnejšia, ale neviem, čo tam mám dávať. Instagram, keď pôjdeš na môj profil, na TikTokovi, tak sa vieš rozkliknúť do bia. Úplne easy. Neviem, kto je toto. To je nejaký fejkový profil, to je nejaký fejkový profil, tak nemám rada. Kde je Šaňo? Neviem, kto je Šaňo. Takže nepoviem ti, lebo neviem, kto je Šaňo. Ukáž piču. To je parádne. Toto je tak super vyjadrovanie, že... Veľmi kreatívne, ale daj niečo také, také novšie, také živšie. Nechci sa spoznať? Napíš mi? Možno, všetko je možné. Kamoško, ty si kdo? Daj pokoj, je to tak? No poď ti dať 15-ka. Živšie? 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 No, akože, čo vám poviem? No dobre, celko sa mi to rozbie. Ja som zvedavá, či proste dám 10-ka do konca leta. Koľko máš rokov? No skúste tipnúť. Tí, čo neviete, iba tipujte. Tí, čo viete, tak netipujte. Čo to bolo? Keď dám tak, čo nechápem. No tipni chlopec. Tipni, koľko mám rokov. 19. 17. Áno, mám 17, presne tak. Väčšinou 48, no jasne. Rovno 50, zaokrúhli to. Áno, áno, 17. 21. A povedzte mi teraz, dobre, stopnite sa, 17 mám, budem mať 18. Nakoľko vyzerám podľa vás? 69. Dobre. Dobre. Čo budeš robiť? Dneska budem doma. Zajtra budem. Zajtra mám program. Ty si, čo? Ty si strašne pekná, podľa mňa máš 20. 25 mám. 18, 16, 5 pokecať, neviem dosť. Raz na 7, raz na 23. Podľa toho, či dám viac make-up alebo menej však. Si strašne hnusná, aj takí ľudia musia byť. Vítaj. Ďakujem, že som hnusná. Strašne sa mi páči, že som hnusná, ale aj tak ma sleduješ. Akože viem, kto si, ja som ťa podľa mňa videla s Goranom streamovať alebo s niekým z mojej školy, ale neviem, či si to ty, ale mám taký pocit. Si nádherná, ďakujem. No poďte lajkujte, dáte tých 20-ka. Si strašne pekná, prepáč. Čo robí tatko? Neviem, s maminou asi pozerajú Netflix alebo niečo. Ďakujem za ružičku. Nesi síce škareda, ale môj brat je krajší. Gratulujem ti k tvojemu zisteniu. 2004 si podľa mňa, alebo Goran je tiež. Nie, ja som 2006. Takže Goran, áno, presne som vedela, dobre, ty si od Gorana. Ono mi to prepísalo, nice. Aj pre hnusných ľudí musí slnko svietiť. Je to tak? Presne aj pre mňa, no. Čo vám poviem, narodila som sa hnusná. Na obchodnú. Prečo robíš tieto livestreamy, lebo ma to baví? Si nádherná, ďakujem, zlatá si. No. No poďte, lajkujte. 2004 Renault Clio. Dobré. Odkiaľ si bývam pri Trnave, ale študujem v Bratislave. Kočka si, ďakujem, Lauruška, ďakujem. A mne tu inak, ja vždy, keď mi prídu nejaké žiadosti na Instagram, pokiaľ ich nie je, že 200, tak si pozerám, že ľudia, ktorí ma chcú sledovať a mňa je tak krásne baby sledujú, že niekedy im reálne, že musím dať follow. Je tam ťažká matika? No, hej, docela ťažká. Takže no, mňa tiež akože zistím, že fest pekné baby sledujú. No, ako to ide? Neviem, kto si. Keď mi povieš, kto si, tak potom ti možno poviem, ako to ide. Aby vás tých lajkov... Ďakujem za rušičky, Saška. Aby vás tých lajkov neboli prstíky. Podľa mňa ich budú rádi boliť prstíky. Ktorý predmet má najviac bali? Bali. Dobre, aj bali. Baví.
Čo ma baví najviac? Nakurát rozmýšľam, že čo ma tak baví. Slovenčinu mám strašne rada. Slovenčina je, že proste pre mňa topka a slovenčina mi, že dosť dobre ide. A nemám nejak vyslovene problém s nejakým predmetom. Docela mám všetko rada, len nemám rada možno tú matiku a tie výpočty, ale inak mám všetko rada. Potvrdím ťa na Instagram, dal som ti 13 lajkov. Dobre! Ďakujem. No, tráviť čas takto nezmyselne a rozprávať sa s telefónom. Ty si úplne vymletá a ty si strašne vymletý, že to pozeráš. Bože, sme spolu vymletí, kamoško. Strašne niečo, že ty tu sedíš a pozeráš to a tráviš čas nad niekým, kto je strašne vymletý a kto ťa strašne nebaví, ako ide strašne hejtovať. Čo to, kamoško? Čo to je? No povedz mi, vysvetli mi to. Ďakujem za šišku. Krásne sa vystriekal, díky. To som nepotrebovala vedieť, čo tam ty vymýšľaš. Už sa ti to tu rozbehlo, ale inokedy mám hneď, že 200 ľudí a teraz to je nejaké slabé, ale neviem. Podľa mňa my to dáme dneska. Dneska bude dlouhá noc, budeme streamovať. Ďakujem, Saška. 20-ka. Áno, ďakujem, to nemôžem, ale môžeš. No čo chcete vidieť malovať? Ja vám ukážem, len mi poďte. Čo? A ja vám ukážem. No poďte, dáme 25. Ukáž kozy, nemám kozy, prepáč. Ty mi ukáž svoje kozy. Ahoj, hello. Ahoj, čaute. No čakám na odpoveď toho fešáka, ktorý ma tu pohejtoval, že som vymletá. Poď sem, no poď. Poď, povedz mi ešte niečo. Nech sa zabavíme trošku. Tak máš rada Rómov? Ja neodsudzím nikoho. Mám Rómky kamošky, takže úplne v pohode. Tak prosia. Neukážem ti nič. Make-up aký používam? Dior a Armani. Ale najčastejšie Armani, ten je fakt super. Si vymletá? Si retardovaný? Ahoj, si nádherná, ja chcem byť tak krásna. Ďakujem krásne. No, to nepochopíš, to ono, je to tak časovo. Preto radšej streamujem neskoro večer, lebo sú tu vtedy, že trošku normálnejší ľudia. Ale ja sa chcem dneska zabaviť. Ja chcem, aby ste ma pohejtovali, zabavili. Tak poďte do toho. O, ahoj. Ahojky. Ukáž prstia. Ukáž svoj rozum. Ukáž svoju inteligenciu, prosím. Matuškyš. Ale dobre si vybral. Neviem, kto si, ale no, nič. Gaťky, ukáž prosím, nehovor. To čo to tu je dneska? Dneska si nejaký besný. Nepáčiš sa mi. Ty sa mi páčiš. No profilovke máš jednu, ukáž ho. Idem si ho čeknúť a ja. No toto ujo, kýž, nehambíte sa. Vy si taký nezbedný, to je podľa mňa ujo už v takých tých svojich rokoch, chápeš? Čo si myslíš o OnlyFans? Vieš čo, akože ja to neodsudzujem OnlyFans, pretože keď si to tak vezmete, pokiaľ tam baba dala fotky, takže v plavkách a spodnom prádle a má to proste nejakú úroveň a sú na nejakej úrovni tie fotky, tak proste why not, hej? Akože ja to neodsudzujem, lebo reálne hoci kedy viete tú babu vidieť v plavkách, ale ak už by tam dávala proste také nahé fotky, tak to už by som asi, to už proste mám zostať pre svojho frajera v posteli. Ale pokiaľ akože také, že v plavkách a také, že má to nejakú úroveň a je to proste aj fakt, že nie je to úplne lacné a vyzerajú tie fotky nejak, tak úplne v